Môžem tu aj nebyť. Hej, počkaj, starenka, kde si? Taký súci múdry kráľ, a keď sa má oženiť, nevie kam z konopy. Máš azda dceru alebo vnúčku? Navítaj, starenka. Chceš si vypočuť moju radu, kráľ Martin? Prosím. Otvor svoje srdce a počúvaj jeho hlas. Aby si neprepásol tú, ktorá by bola dobrou kráľovnou. Ty niečo vieš, starenka? Neprezradím ti meno, nespomeniem ti tvár. Už potom ako ju nájdem? No nehľadaj tam, kde ničoho nie. Ale... Poviem ti iba toľko. Tá, ktorá je hodná stať sa tvojou ženou, dá ti do daru najkrajší kvet, najlahodnejší nápoj a sputná ťa najsilnejším putom. Hovoríš v hádankách, starenka? Si múdry. Vylúšti ich.